Nachádzame sa v komunitnom centre Zelená ženám. Sedí tu so mňou asi 7 žien. Čo vás sem privádza? Bola som zvedavá, čo to je. Prišla som, videla som, zoznámila som sa. Som členka. Stretávate sa často? Pravidelne, minimálne raz za mesiac a potom, čo sme zakladateľky alebo taký užší výkonný výbor, tak ešte častejšie. Keď som sem prišla, tak ste sa bavili o workshopoch a o seminároch. Každá ponúkne niečo, aby sa aj ostatné ženy vzdelávali. Dostali sa k nejakým novým informáciám? To sme zaviedli ako náš cieľový program, aby sme ženám dali niečo, či už je to formou rozvoja duchovna alebo rozvoja podnikania ako takého. Rozprávame sa s spoluzakladateľkou komunity Zelená ženám pani Baldovič. Ako v praxi u vás vyzerá komunitné podnikanie, prepájanie podnikania s nejakou komunitou? Teda konkrétne sme v Záhorskej Bystrici, tak v Záhorskej Bystrici. Ja sama tam v svojom biznise mám istý počet kontaktov, ale je to obmedzený biznis. Keď sa dostanem do komunity, tak tým pádom je nás tu viacej a navzájom viacero sa o mne dozvedia, ja sa dozviem o nich, ja využijem ich produkty, oni využijú môj biznis. A keď nevyužijú, tak ma odporúčia ďalej. Aké sú tu typy podnikateľiek? Našimi členkami alebo ženami, ktoré chodia medzi nás, ktoré sú aj nečlenky, sú ženy aj nepodnikateľky, ženy, ktoré sú zamestnané alebo ženy, ktoré sú na materskej, ktoré niečo si robia, nejaký biznis popri materskej. A tie podnikateľky, ktoré sú vlastne, či už sú to ženy, ktoré podnikajú s majetkom, či je to iné finančné poradenstvo, či sú to reality, personálne poradenstvo, coaching, masáž, máme kaderničku, máme tu franchise na optimalizáciu nákladov. Máme naozaj všeho chuť. Keď sme sa tu len tak bavili pri tom, ako sme si nalievali vodu, tak tu padla taká veta, že nikdy už nie je zamestnaná. Zase na druhej strane si človek môže povedať, že predsa len istota je, keď je človek zamestnaný. Ja osobne uprednostňujem toto, pretože som pánom svojho času, mám čas na svoje deti a môžem si tú robotu prispôsobiť tomu času, kedy mne vyhovuje. V tomto je tá výhoda toho podnikania, že nie som nútená tam byť od 8. do 19. alebo od 8. do 18. Ja som mala veľmi náročné to zamestnanie, že som nepracovala len tých 8 hodín, ale aj po večeroch, cez víkendy a tak ďalej. Čiže radšej ten čas si rozdelím a môžem to investovať do budovania svojho vlastného biznisu aj venovania sa svojim